Piatok 25. apríla sa už po 19. krát uskutočnil Štúrov a Dubčekov rétorický úhrovec. Jedným z jeho mnohých cieľov je napríklad formovať vzťah mladých ľudí k rodnému jazyku. Na poste riaditeľky krajskej súťaže už 10 rokov figuruje pedagogička z Bánovského gymnázia Rudolfa Novotná. Za 10 rokov musím skonštatovať, že úroveň súťaže neustále rastie. Pozitívum vidím hlavne v tom, že z roka na rok máme väčší záujem detí zo základných škôl. V minulosti táto súťaž bola doménou najmä stredoškolákov. Kvalitnejšie sú aj témy, rečová kultúra týchto detí, gramatická správnosť výpovedí i neverbálna komunikácia. Stalo sa už tradíciou, že mladých rétorov pred ich vystúpením prídu pozdraviť osobnosti, ktoré pracujú v spoločnosti Alexandra Dubčeka. Tento rok nebol výnimkou. Pozvanie prijal docent Teodor Bánik, akademický sochár, tvorca mnohých búst a svoch Alexandra Dubčeka. Teodor Bánik sa preslávil aj tým, že vytvoril monument, náhrobok i bustu Alexandra Dubčeka v Slávičom údolí v Bratislave. Štúrov a Dubčekov rétorický úhrovec rozdelil súťažiacich do 3 kategórií. V prvej kategórii sa predstavili žiaci 4. až 6. ročníka základnej školy, ale aj žiaci 1. triedy 8-ročného gymnázia. Druhá kategória bola určená 7. až 9. a 2., 3. a 4. triede 8-ročného gymnázia. Posledná 3. patrila stredoškolákom a 6. až 8. ročníku 8-ročného gymnázia. O konečnom umiestnení rétorov rozhodovala odborná porota. Poroty sme zostavili z rôznych pohľadov. Mali sme záujem, aby tam boli rôzne vekové skupiny a najmä odborníci aj z radou učiteľov. Predsedničkou poroty v prvej kategórii bola bánovská pedagogička magisterka Danuša Čačková. Predsedom poroty v druhej kategórii bol známy šéfredaktor a vydavateľ učiteľských novín a časopisu Rodina a škola, doktor Ľubomír Pajtinka. V tretej kategórii sa tejto úlohy zhostila dlhoročná pedagogička, poetka, doktorka Jana Jablonská. Do celoslovenského kola postúpili len víťazi kategórií a nás môže tešiť, že ďalej ide aj žiačka Bánovského gymnázia Petronela Hrabošová. Okrem Petronely postúpila aj Natália Přibylová a Branislav Gigac. O tom, že v našom meste máme veľa dobrých rétorov, hovorí aj druhé miesto Samuela Petrova v prvej kategórii, no aj rovnaká strieborná pozícia Emy Kušnerovej v tretej kategórii.